som žiačkou 8. ročníka na cirkevnej základnej školy v Šuranoch. Čítal som knihu Malý princ od autora menom Exupery. Táto kniha ma veľmi zaujala, hlavne Malým princom, ktorý bol veľmi dobrosrdečný, či ku pilotovi, alebo ku všetkým ostatným vedľajším postavám. Veľmi sa mi páčilo, ako zisťoval z detského sveta veci, ako to ide v tom dospeláckom, a to sa mi veľmi páčilo. Moja najobľúbenejšia hlavná postava bola Ruža, lebo navonok bola dosť protivná, ale vo vnútri bola dobrosrdečná. Túto knihu by som odporúčila všetkým aspoň raz za život prečítať, lebo to stojí za to. A pekné čítanie!